Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu budeme hrať FIFU. Priamo vám to poviem, bude to Volta. Už som si prichystal týmy, ja som Manchester United. Program proti Manchester City. Ešte sa pozrieme na tým, či si môžeme dať čo zmeniť. Prípadne. Čo také by sme si tu akože mohli zmeniť. Akože dáme Bruna, on je veľmi dobrý záložník. Jora by som tam aj nechal. A Hojunda tam môžeme nechať podľa mňa. Áno, takže takto budeme raz s takou základnou zostavou. A my ideme na zápas. Dúfajme, že to vyhráme. Ešte sa nám to tu musí načítať. Tu je náš tým a tu je súperov tým. Vidíte, také som vybral ihrisko. To čo bolo? Čo to bolo, ľudia? Dobre, asi som nevedel obraniť. Obrana nie je moja najlepšia vec vo Volte, aj v všeobecnej FIFA, ale útok to mi ide. Kamen, papier, nožnice a Bruno to vyhral. No taká náhodná pesnička. Dobre, 1-1. Nie, ja nenávidím, keď to ide. Ešte raz. Daj tam center. Hound. Dobre, Hound druhý gol. Ale že sme tam nedávali Zizziho. Ten nie je môj až obľúbený. O chvíľu možno budú vychádzať nejaké videá z FIFA 26, len ešte som si ju nekúpil. On dal nožničky! On dal hat-trick, ale teraz dal nožničky. Určite za toto nožničky musíte dať odber aj like. Do konca roka chceme dať samozrejme 100 odoberateľov, takže sypte tu odbery, nech to máme čím najskôršie. To je slepom. Opa. Neviem, čo som teraz akože zrobil. A to akože dobre, bol som na gól, ale teraz som spravil veľkú zlú vec, čo teraz končí gólom. A je to 4-2. Dobre, Bruno Fernandes. Teraz už by mali vychádzať videá častejšie. Nie som chorý, znovu mám kružky, ale musíme dať tých 100 odoberateľov, takže samozrejme budeme točiť viac videí, nech máte čo pozerať. No ale Manchester City zrovnáva. Vieme, že Manchester United je teraz vo veľkých pohromách. To som nechcel tak. A teraz Brian Holland. Viem, že nie si obranca, ale tak. A čo musíš vedieť obraniť? To bol astronaut jak. A teraz musíme dobre brániť. Môžeme toto vypustiť. A je to 5-4. No jo. A je to 6-4. Dobre, Joro. A je to 7-4. Pekná
jedna nahrávka, teraz nie som si istý, že od koho. Určite napíšte do komentárov. Som nedával pozor. A je to 8-4. To čo tam robil? To také slotíčko tam zadal. Nie som vôbec Čech. A teda čo viem od Mixaka. Lebo pozriem jeho videjka. Toto nie, to je normálne životná hamba. No aj toto bolo. Dobre. A ešte tam daj centri. Daj tam dopredu. A nie tam. Rýchlo ešte stíneš. Tuto bolo pekné. Ne! Dúfam, že to nebolelo. Ja si ešte dostaneme gól jeden. Je to tak. Prepálil až sieťku. A ideme na druhý polčas. Prvý polčas vyhrávame 8-5, čo je slušné. Včera nevyšlo žiadne video, lebo som mal zápas, neviem, za Tatran. Som mal zápas proti Moldave, vyhrali sme to 20-16, dal som 5 gólov. Moldava, tam sú, viete, takí cigoši, takí černí typkovia. A tam zjapali po nás, ale sme im ukázali, že kto je lepší. A teraz určite ste videli pred chvíľkou, že čo nedal Hojlund. Čo hamba, neviem, kde to chcel streliť. Zajtra možno vyjde video s Molitanom, no jedno určite vidne, to si budeme kopať. Ešte uvidíme, že ako. A možno nejaký podcast. Áno, podcast. Môj prvý podcast možno vyjde ešte. S Molitanom. Určite dajte aj odber na Molitana, keď ho tu už spomínam. A toto musí byť gól. A je to tam, 10-6. Tomečky. Vôbec neviem tancovať ľudia, vôbec. Áno, je to 11-6. Nie, to bola škoda. Áno, vo Volte je veľmi ťažko dávať góly. Neviem, prečo to tak spravila FIFA. Nie, to bola tyčka. Tak, a Jolo? To by mohlo byť, ale nie. Poď. No dobre, už to dokopnem tam. 12-6. Odtiaľ ich drtíme. Preto už tak neskôršie vychádza video, lebo dneska som mal tréning. To už ako sa nesnažím úplne. No tak. Výhra už je jasná, to je jasné. A ešte nemôžeme ich samozrejme podceňovať. Posledných 16 sekúnd do konca, a to už by malo byť jasné. Oni to ešte sa dačo snažia urobiť. Možno ešte dajú ten jeden gól, ale nedali ho ani. A takže v tomto videu vyhrávame 12-6.
Keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A pre toto video by to bolo všetko. Zatiaľ čau!